Ja som keď tam u druhého videa, tu som tu jedným známym hostom, volá sa Gamer. Viem, že to je Čech, ale som sa snažil, že nejakým youtuberom, to druhý diel z Minecraft multiplayer. Teraz sme na takej mape, ktorú som si stiahol. A neviem, čo toto robí. Teraz dávam sluchátka, pretože som, že toto sa mi tam nejak pokazili. A toto minulý video som to mala, som s ním veľa narábal, mi nejak prestali pracovať. Tak som to tak teraz si to tak nastavím, ok. Teraz kde to som? Nechápem, kde to som? Fakt. Takto. Toto. Torčky. Tam koľko dáva tých torčiek. Torčky. Vieš, že môjmu videu multiplayery to bolo trošku také sekavé. Trošku ste nevidel tú obrazovku zle, pretože som mal pokazený kameru, teraz som to opravil, pretože mi sa skoro všetko kazí. Pridám si nejaké torčky. Pretože teraz vy ma nebudete počuť, ale ja ho počujem, pretože teraz skypujeme. Ale na budúcom videu neviem presne. Uvidíme. Už bude mať hlavu, už bude hento tak taký kvalitnejšie. A ja vám slúbim, že na budúcom videu uprava nebude taká sekavá obrazovka, bude úplne normálna, ako teraz mi to seká. Som si kúpil novú kameru a vidím, že není taká výhodná. Som si zmenil skin, pretože som nevedel tému nájsť, to proste tak. Neviem, čo mi to stále blbne. Ok, takže čo to mám teraz robiť? Wow, čo je? Čakajte. Print. Ok. Mám tu teraz veľmi dobrú vyšinu. Si zombíci, ak sa to spálený. Idem. Rýchlo utekam, pretože nemám žiadne, neviem prečo na týchto mape na začiatku nebolo nič, tomu nechápem, ale rýchlo musím ísť. Rýchlo. Pozor, to nás strieľa. Počkaj, teraz Počkaj, gamer, kde si? Jak on je rýchly, tak ja tiež používam. Pozrite sa, on je rýchly. Mám asi skvelý počítač. Takže takto rýchlo. Takto. A chcel som vás do videa aj oznámiť, že túto mapu som stiahol na takej stránke, už neviem, ale nájdem tu a keď to dám, tak možno to dám do popisku videa, ale neviem, či to tam bude tak. Ale možno to tam tú stránku do popisku videa, aby ste si tú mapu mohli stiahnuť, je to na PC, je to iba na PC a na taký konzol, že na tablet tam sa to nedá, takže rýchlo utíkam. Ja rozmýšľam, že som si mohol urobiť niekedy intro. Neviem, ako si urobí intro, potom som musel pozrieť. Takže teraz budem ja s nohami zavriem dvere. Tento tak ja som ich nezavrel. Ok, už mám konečne meč.
Nechtěl bych protože dnes taky k tomu nechal jsme nás něčeho všem za gamerem, protože on je můdrý. Už ho doháňám. Ježiši Kriste, ty kostůči a všelijak tak. Ježiši, kde máme jít? Povedzte mi, kde máme jít. Tak to... A na budúce pustíme aj pesničku, k tomu budeme natáčať, neviem, či bude tretí diel, ale budeme si reklama. To bolo také, pretože do Minecraftu sa hocikedy môže dať reklama. Takže to bolo tak trošku iné. Pretože ja neviem, čo mám s tým Minecraftom, že mi už v poslednej dobe tam vyjažujú reklamy a všelijak tak. Takže to bude trošku taký dlhší diel ako minulý. Pretože teraz to bežím neviem, aký blbko, neviem, jak dlho to vstávali, tak to neviem. Dlho to vstávali, pretože teraz tu mám veľa tých češiek. Rýchlo, to sú akože drakami creeper, akože pavúk. Takže to je bolo v tomto videu všetko, takže ak sa vám to video ľúbilo, tak nechajte like, ak sa neľúbilo, tak si našlite. Takže tam si dobre, ja sa s vami učím a zatiaľ čau.